Pred začatím práce sa uistí, že podklad je čistý, rovný a bez nečistôt. Pre dosiahnutie optimálneho výsledku je vhodné použiť korkovú podložku s hrúbkou 2 alebo 3 mm. Začni pokladať od prvej dosky. Pokračuj v ukladaní ďalších dosiek pod uhlom po dlhšej strane, pričom kontroluj správne zapadnutie zámku. Ďalšie parkety zapínaj po kratšej strane zhora. Keď máš istotu, že dosky sú pevne a rovno uložené, nakoniec uzamkni zámky bezodrazovým kladivom. Rozoberanie. Aby si rozobral dosky bez poškodenia panelov, je potrebné postupovať opatrne. Na tento účel zdvihni dosky po dlhšej strane pod uhlom nahor.